takže máme tu tretiu časť a poďme hneď na vec. Za týmito dverami sa bude nachádzať náš dnešný deň. Poďte za mnou, priatelia. Dobre. Ale strašne mám radu erekcie teraz tam. To je vtipkár, čo? No, trafili sme do zlých dverí, poďme vedľa. Takže máme pred sebou koniec dňa, zažili sme úžasný zápas, srdcovečka Frozen. Chalani boli v obchode, cukrovinky, somarinky a... To je špecialita kuchára. To je taká iná cukrovinka. To je reverse. Pokračujeme na ďalší deň a ak ste si mysleli, že sme zas stretli niekoho slávneho, tak nie. Dnes sme nemali také šťastie. Čo ti jebe? Čo tu robí Miloš? Štím! A nehaj ma! Viem, bolo to až pri veľmi vtipné, poďme ďalej. Stala sa taká vec, boli sme si brať monstríky o 12.00 sampling a proste všetci sme dostali monster. Prišiel na radu malý Lukáško a proste musel vyťahovať ID, lebo mu nechceli veriť, že má nad 18. No. Dali mu? Nie, nedali mu. Nedali mu. Haló, čo to? Čo to? Čo to? Čo to kurva? Lukáš, ty čo tu? A máme tu teraz Pink Chilling. 现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是 A zabudol som. Precis to. A teraz tu máme hlavne Pink Chilling. A teraz tu máme... Ešte raz. A teraz tu máme Pink Chilling. Takže dneska úvod 11.50 čas, zatiaľ sme sa dostali nikde, takže nevadí, pokračujeme ďalej, dneska úspešný deň ale dáme si ešte Aram, za 10 minút Monster a ideme do hlavnej arény na stage a vyhrávame. Že Lukáš zakúpuje na hlavný stage, lebo sme typli 99% a môže vyhrať skiny v hodnote 500 až $1000, takže... Ale Skinbeat je aj tá dobrá stránka, takže kupujte tam skin. Na Slovensku sa radi delíme. Na Slovensku sa radi delíme. Tebe vyradím zuby z prevádzky, to sa tak maximálne. Zavolajú tak jasné. Tento chalan skúšal presne to, čo my minulý rok. Samozrejme to bol ojeb. Ale ja mám tu šikminu. Isto. A už si vyhral, ne? VO2. Meanwhile. Daj si to do úst. Daj si to do úst. Daj si to do úst. Daj si do úst. Hey yo, what the fuck? Aj vás, práve sme zakúpili Gottmut lístok za 1500 €. To znamená, že sme tu a to znamená, že sme si skrátili cez 110 minút. Pozrite sa všade a stav. Za chvíľku stav, lebo Lukáš ide na stage. Takže vravím vám, Frozen mi hovoril, že sa má zastaviť na jedno, lebo má tu tak starého otca. Väčšie ideme na pivečko. Frozen sa nemôže, lebo ide roztatkať Donka. Úplne 2 minútky ušetrené. Zdravím vás, vidíme sa za chvíľku z gaming zóny. Som tu znova, milí priatelia. Keďže už nevyšiel budget, tak asi aj naposledy. Poď dať ti na mrzlinu, poď sem. Dano, schovaj ten úsmev. A poďme si to trošku okoreniť. Náš milý poľský moderátor teraz ide čítať mená. A ja vám to skúsim ohodnotiť podľa seba. I mean, it's alright, like. That's why he's the GOAT! The GOAT! Not bad, not bad.
This one's done. This one's been done. Robs, you've got nothing to do. Lay down arms. But we all know what this means. Team spirit. Zdravíme vás pri našom poslednom večeri tu v Katoviciach. Práve sme to pozerali finále, asi viete ako sa to skončilo. Donk vyjebal celý server a poďme si za to zobrať aspoň tento mekač, keďže táto prehra bude bolieť možno aj nás, aj naše peňaženky, aj face. Ja vám poviem toľko. On si proste našiel 4 kokotov, ktorí proste si len vedia zapnúť počítač. Ja mu to neprajem v prvom rade, lebo je najmenej sympatický hráč zo všetkých. Tí chlapci 5 sú maximálni, ako som to povedal, slušne. Kokoti. Lebo však sa ich pýta niečo a chlapci, yes, best performance, I'm good. Nebyť kámo, vyhráš trofej, najväčšieho Katovicia, a povieš 3 slova,